Príplatky za prácu v sobotu, v nedeľu a v noci. Zamestnancovi, ktorý okrem bežných pracovných dní pracoval v sobotu, v nedeľu alebo v noci, patrí mzdové zvýhodnenie. To znamená, že okrem svojej riadnej mzdy dostane niečo navyše. Voláme to príplatok, pretože je to mzda vyplácaná nad rámec bežnej mzdy. Jedine ak ide o vedúceho zamestnanca, môže si s ním zamestnávateľ v zmluve dohodnúť, že jeho mzda, ktorú si dohodli, už zohľadňuje prípadnú prácu v sobotu, v nedeľu alebo v noci. Na príplatok za prácu v tieto dni má nárok nielen zamestnanec, ktorý má pracovnú zmluvu a teda má uzatvorený riadny pracovný pomer, ale majú naň nárok aj dohodári. Koľko zamestnanec dostane? Za každú odpracovanú hodinu v sobotu mu okrem riadnej mzdy patrí ešte 50% minimálnej hodinovej mzdy. Za prácu v nedeľu je to 100% minimálnej hodinovej mzdy a za prácu v noci je to 40% minimálnej hodinovej mzdy. V roku 2023 je minimálna hodinová mzda 4,023 eur, takže za prácu v sobotu je to 2,0115 eur, v nedeľu 4,023 eur a v noci 1,6092 eur, na ktoré má nárok ku svojej riadnej mzde. Minimálna hodinová mzda sa v roku 2024 zvyšuje na 4,31 eur. Takže potom nárok na príplatok v sobotu je 2,155 eur, v nedeľu 4,31 eur a v noci 1,724 eur. Ak ide o zamestnanca, ktorý vykonáva rizikovú prácu, patrí mu za prácu v noci príplatok 50% minimálnej hodinovej mzdy. Ak ste zamestnaní u zamestnávateľa, u ktorého sa pracuje prevažne v sobotu a v nedeľu alebo v noci, pretože si to charakter jeho činnosti vyžaduje, napríklad pekáreň, strážna služba, ktorá stráži objekty cez víkend alebo v noci, potom môžu byť tieto príplatky za určitých podmienok nižšie. Za prácu v sobotu môžete dostať príplatok vo výške 45%, v nedeľu 90% minimálnej hodinovej mzdy. Za prácu v noci môže byť príplatok znížený na 35% minimálnej hodinovej mzdy, ale len ak nejde o zamestnanca, ktorý vykonáva rizikovú prácu. Tomu stále patrí 50% príplatok. Všetky tieto príplatky môžu byť znížené len vtedy, ak zamestnávateľ má odborovú organizáciu a o znížených príplatkoch sa dohodol v kolektívnej zmluve. Ak nemá odborovú organizáciu, ale k 31.12. predchádzajúceho kalendárneho roka zamestnával menej než 20 zamestnancov, môže tiež vyplatiť zamestnancom znížené príplatky, ale len ak sa o tom s nimi dohodol v pracovnej zmluve. Ešte pre úplnosť pripomínam, že všetky tieto príplatky sú hrubou mzdou, nie čistou mzdou, takže tvoria súčasť hrubej mzdy, z ktorej sa ešte strhávajú odvody a daň. Povedzme si príklad. Zamestnanec má hrubú mzdu 5 eur a odpracuje 5 hodín za deň. Ak ich odpracuje v bežný pracovný deň, povedzme v pondelok od 8 do 13 hodiny, potom jeho hrubá mzda je 5 hodín krát 5 eur rovná sa 25 eur. Ak by pracoval v sobotu od 8 do 13 hodiny, potom by mal nárok okrem 25 eur aj na príplatok vo výške 50% minimálnej mzdy, to jest 5 hodín krát 2,0115, to jest 10,06 eur. A jeho hrubá mzda by bola spolu 35,06 eur za týchto 5 odpracovaných hodín. Ak by pracoval v nedeľu od 8 do 13 hodiny, potom by mal nárok okrem 25 eur aj na príplatok vo výške 100% minimálnej mzdy. To jest 5 hodín krát 4,023 eur je 20,12 eur. A jeho celková hrubá mzda by bola 45,12 eur. Zamestnanec má nárok aj na príplatok za sviatok, respektíve deň pracovného pokoja. Viac o tomto príplatku sa môžete dozvedieť v ďalšom videu. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak bolo pre vás užitočné, nezabudnite dať odber a like.